To mi pripomína takú udalosť, ktorá sa stala kedysi 21. augusta v roku 1968, vlastne v ten deň alebo v tú noc, keď nám prišli pomôcť bratia Sovieti ozbrojení, tak v tom čase sa natáčal nejaký film v blízkosti Bratislavy a štáb bol ubytovaný v takom malom meste nedaleko. No a po filmovačke v ten inkriminovaný deň sa jeden z kolegov, herec, zavrel na hotelovej izbe s takou miestnou, mladou, krásnou dámou a s ňou tam trávil noc. Medzi tým ale prišli Rusi. A to sa dozvedel ešte v tú noc produkčný, tak bežal po izbách, búchal na dvere a oznamoval túto smutnú zvesť, až sa dobúchal tomuto dotyčnému hercovi, ktorý z pochopiteľných dôvodov dosť dlho neotváral, ale keďže on zvyšoval ten rácho, tak pootvoril jemne dvere a čo je, čo sa stalo? A hovorí, Jano, ty to nevieš? Rusi prišli na tankoch. A ten herec si tak vydýchol a povedal, kurne, chvála Bohu, ja som si myslel, že prišla moja žena na aute. Ale také, ako sa hovorí, také boli časy. Lebo takto vraj aj jeden herec ráno prišiel do spánie a budil manželku, tiež herečku, a hovorí, vstávaj, obsadili nás. A ona hovorí, v rozhlase alebo v televízii?